alcohol. A ženy. S tým sa viete vždy ľahko popasovať. Herci Ochotníckého divadla nad Vecou prišli do kasárny Kultúrparku s novou detektívnou hrou Lesk diamantov. Spolu so šarmantným a možno aj trochu cynickým detektívom obklopeným množstvom podozrivých nás preniesli do 30. rokov minulého storočia, kde sme sa stali svedkami takmer dokonalého zločinu. Marion je mŕtva. Čože? Jak to? Zrejme vypadla zo svojho okna. Divadlo nad Vecou, ktoré pôsobí vo výmenníku Brigádnická už 4 roky, prinieslo na dosky viacero autorských hier. Divadelný tím pod vedením režiséra, scenáristu, hudobníka a herca Michala Maguru, ktorý je zväčša autorom všetkých situačných komédií, tvoria Ochotníci a o to viac si zaslúžia pozornosť. Amatérski herci už veľakrát na predstaveniach potvrdili, že láska k divadelnému umeniu nepozná prekážky a ich výkony sa približujú tým profesionálnym. Celý repertoár divadelníkov je viac veselý ako vážny. Cieľom divadla je hrať každú hru z iného prostredia, z inej doby a z iného štýlu, aby divák zistil, že títo herci sú všestranní a dokážu sa prevteliť do pocitov rôznych divadelných postáv. S veľkým úspechom sa stretli aj ich hry Never básnikom, Grófky či Učiteľka. Sudcovia ma naozaj nebudú mať radi. No a našťastie pre nich, iba z mojich prípadov budú mať roboty. Vždy.